Pandémia pre mňa znamenala koniec podnikania. Prišiel som o prevádzku. Koniec apríla 2020. Susedné vlády už týždne posielajú podnikom finančnú pomoc. Slovenská vláda sa ešte len rozhoduje, čo s ekonomikou počas pandémie. Nasledujú mesiace chaotických rozhodnutí. Výsledkom je aj krach množstva drobných podnikov. Medzi tým Igor Matovič navrhuje totálny zákaz vychádzania. Ľuďom má do bytov potraviny nosiť armáda. Proti tomuto návrhu sa postaví úplne každý, ale na jeseň si premiér napriek nesúhlasu odborníkov v poradných orgánoch vymôže, že ako jediná európska krajina budeme pravidelne testovať celé obyvateľstvo. Odborníci namietajú, že v takomto formáte neexistuje garancia dodržiavania testovacích protokolov, čo sa neskôr v mnohých lokalitách potvrdí. Zhlukovanie občanov, upozorňujú odborníci, môže prenos nákazy podporiť. A neskôr sa ukáže, že Slovenská republika naozaj bola na 2. mieste v Európskej únii v počte odvratiteľných úmrtí. Ľudia, ktorí najprv trpezlivo znášali rôzne obmedzenia, sú postupom času čoraz nervóznejší a čoraz nahnevanejší. Premiér si ale nedá povedať, svojim protivníkom aj obyčajným občanom nadáva a zosmiešňuje ich. To, čo robil on, pre mňa to je monštrum.